Vítame pri ďalších preskúmačkách tuto s kamarátom a ideme preskúmať tento barák. Vidíte, už je aj potegovaný. Vyzerá, že tam asi nič moc není. No aspoň niečo, možno by sa tam mohlo nájsť. Když to hneď vidíme, kamo azbest, kamene. Tegy. Ideme teraz sem ľudia. No hej. Aha, ešte strecha kam uvoľnená. Tam keby bol rebrík, tam by som to tiež išiel preskúmať. Pozrite ľudia na to, aká kopa tu je. Aha, no hej. Ty kokos, no. To je všetko potegované ľudia. Hej. No hej. Ty kokos. Aj tu je to uvoľnené. Ináč by ma strašne zaujímalo, čo toto bolo v minulosti, že na čo to slúžilo, lebo teraz je tam schatrale, potegované a celé rozpadnuté ľudia, no.